kolegyne a kolegovia, keďže ide o zahraničnú politickú záležitosť, budem hovoriť po anglicky. Mnohí hovoríte o porušaniach ľudských práv a ďalších zlých veciach, ktoré sa dejú v indickom štáte Jammu a Kašmír, ale opäť sa spoliehame iba na sekundárne informácie, pretože nikto tu naozaj presne nevie, čo sa v Indii deje. Keď som sa rozprával s indickým veľvyslancom v Slovenskej republike, pýtal som sa ho, že ako často zasahoval indický parlament alebo odsúdil ktorúkoľvek európsku krajinu za jej vnútornú politiku. Nikdy sa to neudialo a my by sme mali postupovať rovnako, mali by sme rešpektovať zvrchovanosť Indie, pretože nie je našou úlohou zasahovať do vnútorných záležitostí krajín, ktoré sú 6000 km od nás vzdialené. Sme tu na to, aby sme riešili problémy Európy, takže prosím, poďme na to. Thank you.